V roku 2026 píše umelá inteligencia väčšinu nového kódu. Cursor, Claude Code, GitHub Copilot. To sú bežné nástroje každého vývojára. Ale tu je otázka, ktorú si väčšina ľudí nekladie. Keď AI dokáže napísať kód za vás, čo vás robí dobrým programátorom? Odpoveď nie je rýchlosť. Nie je to ani znalosť syntaxe. Odpoveď je vkus. Schopnosť rozoznať dobré riešenie od riešenia, ktoré iba vyzerá hotovo. Steve Jobs to povedal presne. Nakoniec ide o vkus. Ide o to vystaviť sa tomu najlepšiemu, čo ľudstvo vytvorilo, a potom sa to pokúsiť priniesť do toho, čo robíte. Vkus nie je estetická preferencia. Je to tréningom nadobudnutý úsudok, schopnosť rozoznať, čo bude fungovať dlhodobo, čo sa bude dobre udržiavať a čo skutočne rieši správny problém. Technický vkus je niečo úplne iné ako technická zručnosť. Môžete byť technicky silný, ale mať zlý vkus. A môžete byť technicky slabší, ale mať výborný úsudok o tom, aký prístup je správny pre konkrétny projekt. V praxi sa vkus prejavuje vo výbere problémov, vo výbere nástrojov, v logike riešenia a v odvahe zjednodušiť. Odstrániť funkcionalitu alebo vrstvu, ktorá nerobí produkt lepším. Linus Torvalds, tvorca Linuxu, ukázal v slávnom TED rozhovore dve implementácie mazania prvku zo spojkového zoznamu. Obe boli technicky správne. Obe fungovali, ale jedno riešenie testovalo podmienku navyše, malo vyššiu komplexnosť a vyžadovalo špeciálne ošetrenie prvého prvku v zozname. Druhé riešenie tento špeciálny prípad úplne odstránilo. Jednoducho zmenilo uhol pohľadu na problém. Toto je podstata vkusu. Nenájsť len riešenie, ale nájsť správny uhol pohľadu, z ktorého problém prestane byť zložitý. Dobrý kód nie je dobrý preto, že je krátky. Je dobrý preto, že odstraňuje nepotrebné rozhodovanie. Keď je návrh správny, výnimky miznú a ďalší vývojár nemusí hádať, čo ste mali na mysli. Paul Graham v eseji Hackeri a maliari tvrdil, že programátori sa podobajú umelcom a architektom. Všetci riešia rovnaký problém. Nestačí, aby vec fungovala. Musí mať tvar, ktorý pôsobí správne. Pomenoval princípy dobrého dizajnu naprieč disciplínami. Dobrý dizajn je jednoduchý, v matematike kratší dôkaz, v kóde čistejší zápis. Dobrý dizajn rieši správny problém, nie iba ten, ktorý bol zadaný. Dobrý dizajn je prepracovávaný. Experti plánujú s tým, že prvá verzia nebude posledná a dobrý dizajn kopíruje to najlepšie. Nie bezmyšlienkovito, ale so snahou priblížiť sa správnej odpovedi. Steve Jobs formuloval vkus ako strategickú diferenciáciu. Keď v 90. rokoch hovoril o Microsofte, povedal, že ich problém nie je neschopnosť, ale nedostatok vkusu. Nešlo iba o urážku, bola to diagnóza. V Apple bol vkus zabudovaný do produktu ako disciplína. Nič sa nemalo vydať, pokiaľ to nepôsobilo rovnako dobre zvnútra ako zvonku. Jobsova veta dizajn nie je len to, ako niečo vyzerá. Dizajn je to, ako niečo funguje. Je pre programátorov presnejšia než väčšina architektonických príručiek. Pre vývojára to znamená, vkus nie je dekorácia. Je to vnútorná architektúra rozhodnutí, ktorá určuje, či produkt pôsobí nevyhnutne alebo iba funkčne. Hudobný producent Rick Rubin je zaujímavý práve preto, že jeho supersila nikdy nebola technická virtuozita. Nehral na všetky nástroje, nepotreboval čítať každú notu. Vedel rozoznať, čo je dobré, skôr než to dokázal úplne vysvetliť. Pre programátorov je to presný vzor. Najhodnotnejšia zručnosť nie je vedieť napísať všetko. Je to vedieť povedať, toto je správne a toto nie. V ére AI, keď vám stroj ponúkne 10 riešení, vy musíte byť tým, kto vyberie to správne. Keď sa generovanie kódu stáva komoditou, prestáva byť rozhodujúce, ako rýchlo niečo napíšete. Dôležité je, čo chcete napísať a prečo. AI vygeneruje 1000 riadkov za sekundu. Ale kto rozhodne, ktoré z nich stoja za ponechanie? Kto povie, nie, toto je príliš komplikované, dá sa to jednoduchšie? Odpoveď je jednoduchá. Človek s vkusom. Vývojár v ére AI sa správa ako architekt, nie ako murár, ako šéf-kuchár, nie ako pomocník v kuchyni. Definuje štruktúru, vyberá prísady, rozhoduje o proporciách. AI vykonáva. Ale smer určuje človek. Ako sa buduje vkus? Tu je 5 praktických krokov. Prvý, čítajte kód najlepších. Nie tutoriály, nie dokumentáciu. Zdrojový kód projektov, ktoré obdivujete. Redis, SQLite
Linux kernel. Všímajte si štruktúru, pomenovanie, čo autori nenapísali rovnako ako čo napísali. Druhý, robte code review ako tréning úsudku, nie ako kontrolu chýb. Pýtajte sa, prečo práve takto? Existuje jednoduchší spôsob? Tretí, vystavujte sa aj netechnickým disciplínam. Architektúra, typografia, hudba. Vkus je prenositeľný. Rick Rubin nemusel hrať na gitaru, aby produkoval najlepšie albumy. Štvrtý, budujte verejné portfólio. Nie pre slávu, ale pre spätnú väzbu. Piaty, reflektujte vlastné rozhodnutia. Každý týždeň si položte otázku, čo by som dnes spravil inak. Vkus je posledná skutočná priekopa. AI vyrovná technickú zručnosť, ale nevyrovná schopnosť rozhodnúť, čo stojí za postavenie. Dve otázky, ktoré oddelujú priemernosť od excelentnosti. Prvá, kebyže toto čítam o rok, budem rád, že som to postavil. Druhá, keby som toto zdedil od predchodcu, ďakoval by som mu, alebo by som to chcel prepísať. Ak vás tento pohľad zaujal, prihláste sa na odber nášho kanálu Inovátor AI. A ak chcete, aby AI agenti pracovali za vás s rovnakým vkusom, navštívte inovatorAI.com. Ďakujem za pozornosť.